Ako človek starne, tak dochádza k degeneratívnym zmenám mäkkých tkaní tváre. Myslí sa tým koža, podkožie, tukové tkanivo, svaly. Koža sa stenšuje, klesá v nej počet elastických a kolagénových vlákien, mení sa jej textúra, mení sa jej farba, pribúdajú rôzne pigmentové nezrovnalosti, postupne mizne podkožný tuk, uvoľňuje sa závesný aparát tváre a postupne aj ochabujú svaly a tým dochádza vlastne poklesu kože na tvári. Klesá aj tým poloha obočia, dochádza teda výskytu nadmernej kože na viečkach, prehlbujú sa nazovo ústne vrásky, dochádza poklesu ústnych kútikov a uvoľňuje sa koža v oblasti podbradku a na krku. Pokiaľ má teda pacientka ptózu tváre, mäkký tkaní, tak dneska sa preferujú už nie veľké liftingy celej tváre a krku, ale tzv. Parciálne alebo limitované liftingy. Najobľúbenejšie práve ten dolný lifting strednej časti tváre alebo dolný lifting, keď sa koriguje povedlá koža na krku, plus sa redukujú tzv. Syslievačky na hranách mandibuly a nosovo-ústne vrásky plus poklesnuté ústne kútiky. Operácia facelift alebo limitovaný facelift dneska prebieha štandardne väčšinou v lokálnej anestéze, nie je nutná celková anestéza, samozrejme so špeciálnou predoperačnou prípravou. Vedie sa z malých tzv. U alebo omega rezov, ktoré idú pred ušnicou a za ušnicou. Rezy sú veľmi diskrétne, dobre sa hoja, rekonvalescencia trvá asi 10-14 dní, počas nej pacient nosí špeciálnu elastickú bandáž, opuchy, hematómy takisto sú veľmi diskrétne, netrvajú dlhšie ako tých 10-14 dní, takže po tých 2 týždňoch pacient je schopný sa plne navrátiť do spoločenského alebo do pracovného života.